Niekedy, keď dáte video, to neznamená, že to video nebolo dobré, ale mohlo byť zle zostrihané. Ja som dával svojho času jedno video na profil Lubo Vibes, ktoré malo asi iba 2000 videní. Bolo to staršie, tak som si ho zobral a skúsil som urobiť to, že ho zostriham lepšie, bude kratšie, lepší húk na začiatku. A čo sa stalo? To, čo som v podstate aj rátal. Toto video teraz má možno 20 000 videní, možno už viac. Predtým som dosiahol tam nejakých 6 followerov, teda 45, proste lajky, všetko, uloženia, výrazne viac, niekedy až 10-násobne. Niekedy tá idea toho videa nie je možno zlá, ale možno ho treba len troška prestrihať. To, čo ste dali treba v strede alebo k záveru, čo ste si mysleli, že bude najlepšie, treba dať na začiatok a podobne. Skúsať sa s tým pohrať. A robte to iba na videách, ktoré majú viac ako mesiac. Aby vám to náhodou TikTok nejak nepostihol, že vlastne dávate to isté video. A toto, čo tu teraz hovorím, tak keď si pozriete predošlé video, tak to isté vlastne spomínam. Tam sú tie štatistiky, ktoré vidíte, že 2000, teraz 20 000 a podobne. A aj to si všimnite, že teraz, ja keď som dal toto video s tvárou, tak bude tam 100% viac videní, ako na tom videu, kde tá tvár nebola. To si všimnite.